Ahojte, tak sa znova prihováram, už ako tradične zvyknem. Poviem rovno na začiatku, prečo sa vlastne prihováram. Prihováram sa k ľuďom aj cez médiá kvôli tomu, že je situácia veľmi vážna. A to nehovorím len o situácii ako o vojne, alebo predtým bola pandémia, ale skôr rozprávam o situácii, že v akom stave vlastne ľudia prechovávajú, a v akom stave sú, v akom stave prechovávajú svoju dušu, v podstate a svoje srdcia. Ide o to, že strašne veľa ľudí, čo stretávam, a to nie len z rodiny, ale aj mimo nej a celkovo aj v práci, stretávam strašne negatívnych ľudí, ktorí stále nadávajú, hento není dobre, tamto není dobre, a tak ďalej. Furt niečo sa im nepáči tým ľuďom a oni zabúdajú na to, že každý z nás má požehnanie od Boha. Začnem s tým. Keď máš zdravé ruky, máš zdravé nohy, máš zdravú hlavu ako tak, plus minus, tak máš veľké požehnanie od Boha. Za to treba byť vďačný. Konečne nech sa ľudia zobudia, nech sa všetci zobudíme z tohto a nech sme vďační Bohu za to, čo máme. To je poprvé. Po druhé, nesmieme prechovávať žiadnu nenávisť voči nikomu. Nikdy, Nenávisť, to som už spomenula, to je pliaga, ktorá vlastne, to je rakovina duše. Nenávisť, Keď človek vo veľkej nenávisti zomre, tak môže ísť do pekla ten človek. To si treba uvedomiť. To není sranda, není to smiešné, ale je to skôr smutné, že to takto je. A treba byť vďačný Bohu, za čo máme. Treba byť vďačný, pokiaľ máš zdravú dcerku, syna, zdravého, ktorý sa zdravo vyvíja, smeje sa, teší sa, dobre sa učí, povedzme, alebo snaží sa. To je požehnanie. To nie každý človek má. Treba si uvedomiť, mnoho ľudí to ani nemá. Sú ľudia, ktorí to majú, sú ľudia, ktorí to mali, napríklad rozvedení, už to nemusia mať, ale tí, čo to majú, mali by za to byť vďační. To je veľké požehnanie. Takisto, keď máš, poviem príklad, že sa ti darí v niečom inom, že pracuješ, zarábaš slušné peniaze, povedzme, že vieš z toho vyžiť. Aj za to treba byť vďačný. A ja som chcel povedať len toľko v rýchlosti, aby ľudia konečne sa zobudili a boli vďační za čo majú, aby boli vďační, aby odprosovali Boha za všetky hriechy, čo urobili a jedného dňa išli na tú spoveď konečne, aby sa nebali, že Pán Boh